Dnes sa začal deň mojou priamou účasťou na paneli, ktorý bol o ochrane suverenity a teritoriálnej integrity. Tento panel si myslím, že bol veľmi dôležitý v súčasnej dobe, keď čelíme erózii medzinárodného práva. Som veľmi rád, že súčasťou panelistov bol aj osobne minister zahraničných vecí Indie, pán minister Jaishankar a ďalší panelisti. A témy boli veľmi rôznorodé, ale v prvom rade sa hovorilo o dodržiavaní medzinárodného práva, kde Slovenská republika má absolútne jasnú pozíciu, a rovnako aj o reforme Spojených národov a Bezpečnostnej rady. Ale boli tam aj témy týkajúce sa suverenity, napríklad v rámci Európskej únie, kde je náš životný priestor, a túto tému som aj ja rozoberal vo svojom vystúpení, pretože je dnes maximálne aktuálna, kde pre nás je absolútne kľúčové zachovanie práva veta, lebo v prípade, ak by právo veta bolo v rámci Európskej únie zrušené, tak nemôžeme hovoriť o žiadnej suverenite akékoľvek krajiny, členskej krajiny Európskej únie. Rovnako sme rozoberali aj novú situáciu v súvislosti s novou administratívou Spojených štátov amerických a bezpečnostnej situácie v rámci Európy v spojení Severoatlantickej aliancie, čiže bola to naozaj veľmi zaujímavá, prínosná diskusia, a myslím si, že Slovensko má čo povedať do tejto diskusie, ale osobne ja vnímam aj svoju účasť v tomto paneli ako potvrdenie našich záujmov tu v Indii, ale aj v tomto regióne. Ešte raz to zdôrazňujem, pre nás je indopacifický priestor veľmi dôležitý a myslím si, že podujatie, ako je práve takéto, nám napomáha veľmi významne sa tu etablovať. Môj program bude pokračovať pracovným obedom. Budem mať stretnutie s významným indickým investorom, ktorý sa pripravuje investovať na Slovensku v oblasti výroby batérií. Táto téma je pre slovenskú vládu veľmi dôležitá. Viete, že máme veľmi významného čínskeho investora, slovenského partnera, rovnako aj z Indie. Takže teším sa na túto diskusiu, som veľmi zvedavý, v akom štádiu sa nachádza príprava tejto investície. No a dnes večer budeme mať, by som povedal, také vyvrcholenie, ktoré pripravila naša ambasáda. Je to v podstate Slovenský deň technológií a inovácií. Je to taký názov, ktorý zakrýva tú podstatu, ktorá hovorí o tom, že v prvom rade to bude taký workshop pre našich podnikateľov, ktorí prišli so mnou do Indie, kde budeme spoločne s najväčšou a najprestížnejšou obchodnou komorou, ktorá má zastúpenie po celej Indii s viac ako 100 000 členmi, hovoriť o tom, ako v Indii podnikať, aké sú tu podmienky, aby sme ich pripravili na to, čo ich čaká, pretože každá krajina má svoje pravidlá a je potrebné ich pochopiť. No a popri tom potom budú prebiehať aj obchodné rokovanie, tzv. B2B, s indickými partnermi. Bolo to rovnako aj minulý rok a môžem povedať, že viac ako 100 indických partnerov, biznismenov budú prítomní na tomto stretnutí, kde budú mať možnosť naši podnikatelia, ktorí sú tu so mnou, nadviazať kontakty a potom ich rozvíjať ďalej. Ale v neposlednom rade to bude aj stretnutie s mnohými významnými politickými predstaviteľmi Indie, ktorí budú účastní na tejto recepcii, ktorá bude uzatvárať tento večer. Pevne verím, že tam budem mať možnosť sa stretnúť aj s Slovákmi, ktorí žijú tu v Indii. Takže toto je dnešný deň, ktorý absolvujeme spoločne s našou obchodnou misiou a veľmi sa teším, že zatiaľ môžem povedať, že Slovensko je tu veľmi vítané, rešpektované a že zanechali sme tu celkom významnú stopu a že o Slovensku sa už dnes hovorí aj v indických reáliách ako krajinou, ktorá môže byť tzv. Vstupnou bránou pre investorov v rámci Európskej únie. Ďakujem pekne. Máte otázky najprv k Risine a potom ďalším témam, ktoré máte? Nech sa páči. Máte k Risine? Ak môžem nadviazať na tú investíciu priamo. Nech sa páči. Hospodárska novina.
vieme povedať možno, že o koho ide, alebo aký... Áno, očakával som, že hospodárske noviny budete sa pýtať. Áno, je to investor Amara Raja Batteries. Je to vlastne dcerská spoločnosť Amara Raja Group, veľkej indickej spoločnosti, ktorá má spoluprácu so slovenskou firmou Inobat a spoločne budú aj participovať na investícii, ktorá prichádza z Číny. Čiže je to pre nás veľmi dôležité z hľadiska prechodu na elektromobilitu, pretože Slovensko sa musí pripraviť rovnako aj na tento prechod. My sme dnes svetovou veľmocou vo výrobe osobných vozidiel na hlavu obyvateľa, prepočte na hlavu obyvateľa, ale sú to všetko v drvej väčšine spaľovacie motory. Ale budúcnosť je elektromobilita, my sa musíme na to pripraviť, preto táto investícia je strategická, ale nie len pre Slovensko, ale som presvedčený aj pre Európsku úniu, pretože ak chce Európska únia dobehnúť napríklad Čínu z hľadiska elektromobility, tak musíme viac investovať práve do týchto technológií a Slovensko bude súčasťou toho. No tak tie ďalšie otázky ešte k Risine, nech sa páči, Jurka. No, posled to môžete zopakovať ešte raz, ale veľmi skrátke, povedali ste to aj včera, možno tá Risina, ak sú prvé dojmy, a či aj nejaký reálny biznis do celého vznikne, ako sú podnikateľov, keď sa možno s ním bavili? Viete, musíte oddeliť, alebo musíme oddeliť, pán redaktor, globálnu politickú konferenciu od ekonomických vecí. To beží paralelne. Čiže samotná Risina naberá na obrovskom význame. Je to 10. ročník, pokiaľ sa nemýlim, ktorý sa organizuje a v súčasnosti tá účasť narastá a je tu čoraz viacej hlav z celého sveta, predstaviteľov vlád, predstaviteľov ministerstiev a rôznych významných hráčov globálnych. A z tohto pohľadu vnímam práve našu účasť ako veľmi dôležitú, lebo my sme krajina, ktorá je rešpektovaná v rámci multilaterálneho pôsobenia. Pôsobíme vo všetkých významných organizáciách a preto je úplne prirodzené, aby sme boli aj na takýchto fórach, kde sa preberajú aktuálne témy, ktoré sú veľmi dôležité. Ako som už spomínal, je to ochrana suverenity a dodržiavanie medzinárodného práva, ktorého sme svedkami, že dochádza k porušovaniu rovnako humanitárneho práva a preto ja hodnotím túto globálno-politickú konferenciu ako jednu z najprestížnejších na svete, ak to tak môžem povedať. A o to viac pre nás dôležitú, že je tu v Indii, v priestore, kde sa potrebujeme prezentovať viac aj obchodne, ale aj politicky. No a obchodne paralelne bežia rokovania s našou delegáciou obchodnou, ktorú mám so sebou. Mali sme stretnutie, ako som už hovoril, s Konfederáciou indického priemyslu, kde naši podnikatelia mohli mať interakcie s indickými. Nože a budeme mať teraz večer ten slovenský technologický a inovačný deň, kde budú rovnako indickí podnikatelia a potenciálni investori. No a završíme to v Kalkate vo štvrtok, kde bude vlastne také obchodné fórum slovenské, kde budeme opäť mať možnosť mať obchodné rokovania s indickými partnermi. Čiže vidíte, že dá sa spojiť aj tá geopolitická prezentácia Slovenskej republiky, ktorá je pre nás veľmi dôležitá, aj s tou obchodnou a to naplňa presne to, čo chceme robiť. Podpora ekonomickej diplomácie. Spomínali porušovanie ľudských práv a útočenie a tak ďalej v kontexte akom, že Rusko 3 roky útočí na Ukrajinu bezdôvodne, alebo v akom kontexte možno? Možno ste neboli práve prítomní. Tá diskusia je tu zo širšieho kontextu, ale predovšetkým týkajúca sa porušovania medzinárodného práva a strata rešpektu k samotnému medzinárodnému právu. Pretože v podstate to, čo sa udialo na Ukrajine, môžeme jednoznačne hodnotiť a Slovenská republika má v tom jasno, že je to porušenie medzinárodného práva a žiadna zmena hraníc násilím je nepriateľná z hľadiska charty OSN a preto myslím si, že diplomacia zlyhala hneď na začiatku tohto konfliktu a je potrebné sa vrátiť k diplomatickým riešeniam, napriek tomu, že je to veľmi ťažké, pretože ukazuje sa, že tieto konflikty nemajú vojenské riešenia. Na Ukrajine to bôž. A preto my veľmi podporujeme iniciatívu americkej administratívy
začať tieto rokovania o prímeri a potom o miery. Toto myslím si, že tu rezonuje a bude rezonovať pri rôznych príležitostiach v tomto paneli, lebo je to jeden z konfliktov ako ďalší v pásme Gazy, ktorý v súčasnosti prebieha. Som dnes zachytil informáciu, ktorá ma, musím povedať, trošku vyrušila a som z toho trošku smutný, pretože nadiali sme sa, že to prímerie, ktoré bolo dosiahnuté vďaka Egyptu a arabským krajinám spoločne so Spojenými štátmi americkými, že sa ukončí a že bude pokračovať mierovým rokovaniam, ale keďže nebolo prepustených viac ako 50 rukojemníkov zo strany Hamasu, tak začali nové útoky. Čiže vidíte sami, že aké je to krehké a ako je potrebné sa vrátiť k dodržiavaniu medzinárodného práva. A o to viac je dnes diskusia na stole, ktorej chceme aj my prispieť ako kandidátska krajina do Bezpečnostnej rady ako nestály člen v roku 2028-2029, lebo je potrebné naozaj začať s reformou Spojených národov a Bezpečnostnej rady. A my chceme k tomu aktívne prispieť ako budúca členská krajina Bezpečnostnej rady, pokiaľ bude naša kandidatúra úspešná, ale robíme všetko preto aj tu v Indii, aby sme boli úspešní. Posledná otázka, môžem? Nech sa páči. Povedzte, čo tak širokospektrálne, napriek tomu pocitovo ste tu druhýkrát, minimálne teda v rámci misie podnikateľskej. Ktoré sú možno také tie firmy, ktoré naozaj si myslíte, že to je ten správny biznis? Čiže obrana, neviem, viete to špecifikovať možno bližšie, lebo povedať? Určite áno. Bez pochyby je to automotív. Pretože dnes už India je jeden z veľkých dodávateľov aj našich automobiliek na Slovensku, čiže toto je veľmi silný. Potom je to strojárenstvo, pretože tam máme obrovské skúsenosti. A potom sú to zelené technológie a prechod na zelené riešenia, čo je veľmi dôležité. No a som veľmi rád, že môžeme poskytnúť aj spoluprácu pri kybernetickej obrane, pretože tá je viac a viac pri nastupujúcej umelej inteligencii dôležitá. A máme firmy, ktoré sú naozaj špičkové a môžu to ponúknuť, ktoré sú súčasťou aj našej delegácie. No a potom sú to aj v oblasti obrany, kde ponúkame napríklad tie tzv. Simulátory letecké, ktoré sú špičkové a v rámci sveta unikátne. V tom sme dobrí a toto ponúkame. No a rovnako očakávame, že v blízkej budúcnosti dôjde aj k podpisu memoranda o spolupráci medzi obranným priemyslom Indie a Slovenskej republiky, medzi ministerstvami obrany, kde takisto môžeme ponúknuť viaceré veci. Takže máme tu veľký priestor a myslím si, že aj nové obzory sa otvárajú, ktoré práve môžu identifikovať tieto stretnutia, ktoré teraz organizujeme. Ďakujem pekne a ešte hospodárske noviny, posledná otázka, nech sa páči. Nech sa páči. Pán minister, ešte vás poprosím o jednu reakciu na to, že dnes sa má spoločný telefonát medzi pánom Trumpom a prezidentom Putinom. Ja môžem k tomu povedať len toľko, že očakávame konštruktívnu diskusiu medzi oboma prezidentami a predovšetkým s tým, že dospeje k dohode medzi s nepriateľnými stranami Ukrajinou a Ruskou federáciou na prijatí prímeria a podmienok, ktoré budú priateľné pre obe strany a pokračujúc potom v mierových rokovaniach. Toto je podľa môjho názoru najdôležitejšie, čo by malo dnes zaznieť a pevne verím, že aj ruská strana bude konštruktívna a bude pristupovať k tejto aktivite Spojených štátov konštruktívne, lebo bez Ruskej federácie nie je možné dosiahnuť akékoľvek prímerie a ani ukončiť tento konflikt. A hovorím to aj z vlastnej skúsenosti, pretože bol som na mierovom samite vo Švajčiarsku minulý rok, kde zorganizovala švajčiarska strana spoločne s Ukrajinou mierový summit, ale bez účasti Ruskej federácie. A napokon sme na záver všetci dospeli k tomu, bolo to viac ako 100 krajín, že bez Ruskej federácie za stolom nie je možné dosiahnuť prímery. O to viacej podporujeme dnes úsilie americkej administratívy a prezidenta Trumpa.